Dedo Belo, alebo Béla Báči, ako mu hovoria miestni, žije v dedinke Nadabula pri Rožňave. Poznajú ho tu všetci. Nielen preto, že srší humorom a neprekonateľnou energiou, ale aj preto, že v jeho 80-ke mu učaroval počítač a internet. So svojou manželkou zdieľajú spoločný život už vyše 55 rokov v úcte a porozumení a vraj sa ľúbia stále tak, ako za mladá. Pani Margita je príjemná, dobrosrdečná a pohostinná pani. Pôvodne bola učiteľkou na základnej škole a svoju prácu milovala. Istý čas pôsobila aj na miestnom úrade, no dnes je už 20 rokov na dôchodku. Rada sa stará o kvety v záhrade aj na terase, teší sa z orchideí, ktoré pestuje na kuchynskom okne, ale aj zo všetkých každodenných maličkostí, ktoré robia život krajším. Pán Vojtech je aj v 85-ke stále duševne svieži, fyzicky statný muž, mimoriadne manuálne aj technicky zdatný. Bol dlhoročným stavbyvedúcim. Istý čas so synom aj podnikal, mali kamenársku firmu. No pred 7 rokmi mu po úraze museli amputovať nohu a odvtedy sa pohybuje prevažne na vozíčku. V tom období sa naučil narábať s počítačom, založil seniorský internetový portál a humor dodnes považuje za korenie života. Manželia Bradovkoví majú už 2 dospelé vnučky od 2 synov, ktorí žijú v zahraničí. No kľúčky si u nich podávajú všetci v Nadabule, ktorým treba dačo opraviť. Najmä deti od susedov. A ako to bolo, keď ste sa s manželkou zoznámili? Na to si ako spomínate? Aj vtedy bolo veselo? No tak ona je taký živý typ a to som chodil k zubárovi do Rožňavy, nebýval som v Rožňave. A zubárová manželka, ona bola taká dohazovačka, tak usúdila, že asi by sme sa k sebe hodili, tak zinscenovala, takže ja som nevedel stretnutie. Nemala som núdzu o nápadníkov a chodila sem jedna pani, ktorá bola kamarátka s mojou mamou a ona hovorí, že ona pozná rodinu Vrátkovej a že veľmi by som sa hodila ako teda k môjmu manželovi už teraz. No a ja som bola strašne proti tomu, že predsa nepôjdem na návštevu a nepôjdem sa predávať ako nejaká obyčajná kravička niekde na trhu. No ale toľko do mňa ako dobiedzali a že iste na niečo vyššie asi ašpirujem. Tak som mojej mame povedala, vieš čo, mama, ja pôjdem k tej tete Micke, nech už mám pokoj, pozriem sa na toho Radkovského sedliaka. No, manželka povedala, že ona sa nedá tu ovplyvňovať, že ju to nezaujíma, ale keď sme sa šťúchli, začal som pospevovať, hrať na gitare, tak som mu zbalil, jak sa povie. No ale veru, nebol to sedliak, bol to švárny šuhaj, ktorý ma ohúril gitarou, piesňami, prednášal. No čo bolo treba pre 17-ročné dievča? Samozrejme, že som sa po uši zamilovala hneď na prvýkrát. Vždy jej hovorím, že si nedala rukáv otrhnúť, keď som ju ťahal. Takže rýchlo ste ju nahovorili, hej? No tak to bolo, nejak sme sa v zime stretli a v máji bola svadba. A 56 rokov sme to vydržali. No vidíte. Skvelé. A ona je aj mladšia od vás o dosť, že? O 11 rokov. No však to je ten známy vtip, že keď ja budem 100-ročný, ona bude mať 90, čo s takou starou ženou. Takže vy ste si takú mladicu hľadali? Nehľadal, proste ja som mal na výber, lebo som bol taký pohľadný mládenec na tú dobu, takže mi dohazovali viacej, ale niektoré mi nerezali, táto mi padla najlepšie do oka. Ona je taká živá, veselá povaha, taká veľmi, by som povedal, kam príde, tak s ňou príde taký optimistický úsmev. Oni mi aj viacerí takto známi povedali, že keď ona príde do spoločnosti, sa každý sa usmieva. Čo si má v sebe také? A toto mi učarovalo proste. Strašne bola moja mamka nešťastná, že keď som išla na ten sobáš, že ani slzu som nevyronila. Prečo? Usmiatá som šla. Spolužiačky prišli mi teda ako pozrieť sa na sobáš a s kyticou som im kývala.
až ma zozadu buchla do chrbta, že chovaj sa už slušne. A deti prišli hneď po svadbe? Áno, práve že Janko povedal minule, pozeral sa na naše doklady a hovorí, mama, len, že ti to vyšlo. Takže potom sa nám narodil teda Janko. No, o 2 roky som čakala druhé dieťa. No a to nám zomrelo, pretože sa narodilo s rozštepom chrbtovej kosti. Žilo len týždeň, čo je aj dobré, lebo bývalo do smrti invalidné a odkázané. Takže lekári ani manželku nepustili k nemu, že aby nevznikol ten vzťah materský. Naši priatelia, bola ona detská lekárka, tak mi to vybavila, tak sme prišli. Bolo to jedno utešené chlapča, peknúčke. Priznám sa, že aj naša túžba bola to, že keď nevieme mu pomôcť, hoci boli by sme všetko ako urobili preto, takže je lepšie, keď takto ako skončí, lebo boli by sme sa aj my trápili a nakoniec aj on. No po 2 rokoch sa mi ako narodilo ďalšie dieťa, ten môj Palo. Vyštudoval za umelca. A akí sú vaši synovia? Sú rozdielni veľmi, každý iným Povahové sú smerom. rozdielni. Ten starší Janko, to je taký uvážlivý, ale tiež dobrý humorista, veľmi dobre vie zavolať spoločnosť. Je stavebný inžinier, robí v Prahe. A tento Palo je taký trošku prchký, taký bohémsky trošku, ale sú to moji synovia, no tak čo s nimi? Nemôžem si ich prevychovať na svoj obraz, tak ja sa musím uspokojiť s tým, čo oni zo seba urobia. To nie je doma. Haló? Palo? Či Janko? Počuješ ma? Počujem. No, mám tu kameru pred... Ja nemám kameru, lebo som v práci. Aha, ty si v práci. Áno. No nič, tak len som chcel ako vyskúšať skypovanie. Kedy budeš doma? Až večer? Až večer okolo 6. Dobre, tak potom ťa zavolám. Teraz nemôžeš hovoriť, hej? Nie. Dobre, tak maj sa, servus. Tak. My sme jednu veľkú tragédiu prežili, keď chlapec chodil do 8. ročníka. Pri detských hrách mu strelili do oka. Takže vlastne Janko je jednooký. On už na to jedno oko nevidí poriadne. Tak tým pádom mu odporúčili, že do stavebnej školy, že teda ako môže ísť. No a po tej stavebnej škole potom odišiel na vysokú školu. Tak hodne sa u nás hovorilo väčšine o stavbách, o rysovaní a tak ďalej. Ja som ich tak ako hodne zamestnával v tej mojej dielničke. Manuálnu zručnosť, čo potom sa im v živote aj oplatilo. Keď mi niekto vytýkal, že tí chlapci polámu vrtáky, hovorím, tak ako má vedieť, koľko ten vrták vydrží, keď ho nezlomí? Musí to vyskúšať. Poďme s týmto robotom. Aj ty poď! Aj ty poď, s tým sa vozí. Tu sa vyrobilo veci. Ináč tu býva neskonalý bordel, len kvôli vám sme urobili poriadok. Ako ste prežívali to obdobie, keď odišli z domu a ostali ste sami? Tak my sme s tým ako aj počítali, že pôjdu do sveta. To povolanie je také, že proste ten stavebný inžinier pre veľké vodné stavby, on robil na Gabčíkove, no tak v Rožňave takú robotu nenájde. Lebo v Prahe robí u firmy zakladanie hĺbkové, kde robia tunel pod Letnou. No tak kde sa to tu zamestná? Musí ísť do sveta za takou prácou. No a Palo robil so mňou jeden čas v tej našej živnosti kamenárskej a som povedal, že
už by bolo na čase, aby aj z toho remesla vyskočil a začal sa viac o to umenie, pretože je akademický maliar, vyštudoval monumentálnu maľbu, tak nech sa snaží tam uplatniť. Tak povedal, že ide do Írska. Tak choď, však skús svet. Keby ja som bol mladý a keby sa bolo vtedy dalo ísť, tak aj ja idem. Ako to bolo pred tými 7 rokmi, keď sa mu stal ten úraz? To bolo asi tiež ťažké obdobie pre vás. Tak to bolo ťažké. Viete, syn mi prišiel povedať, že otcovi sa stal úraz, ale oni mi to tak dávkovali ako postupne. Jedno veľké bralo sa osadzovalo ako pomník. To bralo bolo z Plešiveckej planiny jeden balván. A ten balván dvíhal žeriav, no a ja som nestál dosť ďaleko od toho. Ten balván nespadol, ale vršok sa z neho ulomil počas manipulácie. A ten vršok spadol na mňa, zrazil ma na zem a rozdrvil mi nohu. Ľudia, ktorí tam boli, sa rozutekali a mňa nechali tam. A bol tam taký špagát na jednom kameni, tak som ešte zareval na jedného chlapca, že dones mi ten špagát, sám som si založil škrtidlo. To nemali ste bolesti vtedy? Nie. Zaujímavé, že vôbec ten šok bol tak silný, ja som necítil bolesť a prvýkrát som pocítil trošku čudné pocity, keď som sa už zobudil v nemocnici po amputácii. Palo prišiel a povedal, mama, vieš, tá noha sa nedala zachrániť. No to som vedel hneď, ak prišla záchranka, tak hovorím lekárke, reku, ale už prídem o nohu. A ona mi hovorí, život je dôležitejší ako noha, vydržte. Mala pravdu. Dá sa žiť aj bez nohy. A je pravda, že on v tej nemocnici bol vzorom pre každého, pretože on sa neopustil, on proste chcel. Ako manžel potom prijal ten voziček? Zvykol si na ňo? Nebolo to ťažké? Viete, takto prišiel z nemocnici na vozíku a tak ako keby vždy bol na tom vozíku. Nejaké traumatické stavy som nemal z toho titulu, lebo hneď som si našiel spôsob, ako sa uplatniť, ak sa povie, aby som bol užitočný. No a ja si niekedy myslím, že tým, že je na tom vozíku, že nakoniec je aj môj. Lebo keby mal obe nohy, tak by bol väčšine na nohách a niekde inde by pendloval. A takto sme dvaja ako takí holúbkovia si tuto hrkútame. Ako dnes trávite svoje dni? Moja mama krásne šila. Napriek tomu, že teda nikdy sa neučila šiť, ale aj ona bola taký tvorivý typ. Áno, a ja som nevedela ani do stroja navliesť. Keď bolo treba niečo zošiť, keď mama nebola doma, tak mne chlapci zošili, alebo manžel. Ja som nevedela, tak som si povedala, dovtedy nezomrem, kým ja sa nenaučím šiť. Toľko som prosíkala, aby mi kúpili stroj, pretože už ten mamin bol veľmi vyšlapaný. A strašne sa mi smiali, že dobre, kúpime ti ho, aj tak tam bude stať ľadom len preto, aby si mala stroj. A ja som sa tak zaťala, že ja som prvé, čo ušila manželovi, nohavice. Takže ste to zvládli? Áno, naučila som sa, urobila som si strih a proste začala som. Takže zo začiatku som sa aj týmto bavila. No a potom má záhrada, kvety. No, ja si myslím, že žena nikdy neostane nejak tak, aby nečine sedela. Napríklad, ja nepozerám televízor. Vôbec. Ja sedím pri počítači, robím si svoje. Ona pozerá televízor. Ráno, keď sa stretneme, tak mi zreferuje, čo bolo v televíznych novinách, ktorý politik čo povedal. Okomentuje to. To je predmet pri raňajkách, debata. Potom sa povie, čo budeme robiť. Taký kľud.